Norika Muranského. Máme ich tu zhruba 15 kusov. Máme plemenného žrebca ardenského, ktorý je licentovaný pre chov Belgika aj Norika. Dve ardenky, pár lipicánov, respektíve už iba asi jedného a mucula. V podstate tieto koníky sa využívajú najviacej na jazdenie, na ťahanie v koči a hlavne na tábory počas letných prázdnin. Toto plemeno je v podstate veľmi kľudné, pracovité, dosť dlho sa dožíva, sú spoľahlivé, hlavne aj pre tie deti, že sú skôr viac menej také nemotorné, dalo by sa povedať, a tým pádom sú ľahko ovládateľné. V koči takisto chodíme po teréne, nie sú lákavé, takže veľmi dobre sa s nimi chodí po teréne. Ľudia to využívajú na také prechádzky, rekreačné vychádzky. Môžu ísť do terénu na nich, či v koči, či pod sedlom. A v podstate dosť veľa tá návštevnosť je tu, hlavne počas tých letných prázdnin, počas toho leta. Takisto v zime sa dá chodiť na koči, na saniach, pokiaľ není sneh. A neviem, v podstate do toho terénu tak najviac je. Takisto je krytá jazdiareň, dá sa aj za nepriaznivého počasia jazdiť. Počas zimy, v podstate stále, non-stop. Takže na to sú tu tí brigádnici, respektíve tí tréneri, ktorých proste musia naučiť to najzákladnejšie za ten týždeň, keď majú zaplatený ten tábor, aby sa naučili to najjednoduchšie ovládanie toho koňa, aby proste vedeli si ho sami, bez nejakej pomoci, či už bez lonžky, proste jednoducho sami choď, aspoň po jazdiarni určite. Takisto majú kadejaké hry po obede, takže ten tábor myslím, že je také plnohodnotné strávenie toho voľného času pre to dieťa. Aj tie kone, aj tie zvieratá na tej farme, tie deti to ťahá. Je to akože pekné. Takisto keď prší, zase dá sa to využiť, kvôli tomu, že je tá hala krytá, takže tie deti o nič neprídu, dalo by sa povedať. Keď je pekne, môže byť vonku na otvorenej jazdiarni, keď je špatné počasie aj v lete, tak môžu jazdiť. Takisto cez víkendy sa jazdí, v zimnom období sa troška menej jazdilo, kvôli tomu, že aj tá návštevnosť tých ľudí, respektíve ten záujem tej verejnosti je možno nízky, lebo väčšinou málo kto chce, aby mu dieťa ochorelo. Predsa keď sú veľké mrazy a čo, tak skôr tí ľudia to držia doma, ale ako náhle je takéto pekné počasie, tak proste ako aj dneska už deti vyťahnú päty z domu a chcú ísť na tie kone, čiže jazdí sa pre verejnosť takisto cez víkendy, dá sa jazdiť podľa dohody aj cez týždeň s malými deťmi, dospelí, proste všetky vekové kategórie, nie je problém. Či už nejaký jazdecký kurz si zobrať, či vychádzku do terénu, lepší jazdci, alebo len tak pomalinkí začiatočníci, že sa môžu učiť, proste nie je problém. Takisto už takí, čo majú nejaké skúsenosti s koňmi, môžu ísť do jazdeckého klubu, kde proste budú tie svoje vedomosti a skúsenosti viacej rozvíjať. Takže majú tu trénerov, majú tu proste brigádnikov, je tu dosť koní, takže dá sa ten čas tak zmysluplne tráviť v podstate aj cez víkendy, aj cez prázdniny hlavne. Som tu členkou vlastne jazdeckého klubu Melon, ktorý vlastne teraz sa tak na novo založil. Chodím sem vypomáhať rok, zatiaľ som sa naučila celkom fajn jazdiť. Chodíme sem vlastne jazdiť za výpomoc, to je, že chodíme kydať a voziť deti a ľudí a za to si môžeme potom zajazdiť na koňoch, ktoré vlastne máme asi najradšej.